Zima neznamená, že musíme automaticky pribrať. Stačí pár malých rituálov a môžeme sa tomu vyhnúť. Na tie rituály si počkajte do konca. Najprv si povieme, že prečo je tomu tak. Nie je to ani tak záležitosť našej slabej vôle, tá zima, ale je to skôr biologická záležitosť. V zime sa totiž naše telo prepína do režimu preži a inými slovami to znamená, že máme väčšiu chuť na jedlo, máme väčšiu chuť na sladké a menej sa nám chce hýbať a športovať. Veď komu by sa do tej zimy chcelo z toho tepla? A ešte jedna vec. Keď je málo svetla, tak nám klesne serotonín. Čo to znamená? Áno, máme väčšiu chuť na sladké, pretože ten ho doplňa. A toto vôbec nie je o slabej vôli, toto je o hormonálnej hre. Tak si poďme povedať, ako tomu môžeme všetkému zabrániť. Stačí nám denne aspoň pár minút denného svetla, čiže za denného svetla výjsť aspoň na malú prechádzku. S tým súvisí presne aj ten druhý rituál, aspoň 15 minút denne a ísť sa prejsť, ísť na vzduch a proste rozhýbať telo. Dopriať si teplejšie jedlá, ktoré nás zasítia a staviť na bielkoviny. Stále to hovorím o tých bielkovinách, tak stavte na bielkoviny, ktoré si v podstate dávajte ku každému jedlu. Priberanie nie je o ročnom období. Je to o tom, ako sa o seba staráme. A zima je ideálny spôsob, ako sa o seba starať vedome. To znamená, že aj keď sa mi nechce, tak sa jednoducho oblečiem a idem na tú prechádzku a vydržím na tej prechádzke aspoň 15 alebo 20 minút. Aj keď sa mi nechce a mám chuť na sladké, no tak si dám tie bielkoviny, aby jednoducho proste ma zasytili, pretože bielkoviny majú najvyšší satiačný efekt, to znamená, že najdlhšie z nich zostanete sytá. Pre viac tipov ma sledujte a keďže mi stále píšete, že ako som schudla v menopauze, tak vám zopakujem môj svätý grál a to znamená 5 bielkovín, ktoré mi pomohli schudnúť.